Dobrý deň všetkým prajem. Vítam vás na dnešnej tlačovej konferencii strany SAS na tému zákon zdielania SAS Vybalí uhlí z alobalu. Na dnešnej tlačovej konferencii, ktorú uvediem ja ako poslanec klubu SAS, môj meno je Karol Galek, potom bude nasledovať Anka Zemanová, moja kolegyňa, a tlačovú konferenciu ukončí pán Peter Ďuriš z Európskeho inštitútu pre ochranu spotrebiteľa a právny štát. Ako som už spomenul, dnešná tlačová beseda sa bude venovať podpore ťažby domáceho uhlia. Na Slovensku totiž to máme jeden unikátny bermudský trojuholník, v ktorom ročne zmizne asi 100 miliónov eur z vreciek všetkých, ktorí platia za elektrinu. Jeho tri vrcholy tvoria Ministerstvo hospodárstva, Slovenské elektrárne a Hornonitrianske bane. Na Slovensku sa však nevolá bermudský, ale nazývame ho Všeobecný hospodársky záujem. Vo Všeobecnom hospodárskom záujme prikáže ministerstvo slovenským elektrárňam vyrábať elektrínu z domáceho uhlia, a keďže iné uholné bane ako Hornonitrianske nemáme, od týchto ho musia aj kúpiť. Tie si následne uplatnia 57% hrubú maržu a sú tak jediným článkom v reťazci, ktorý má z tohto celého nejaký prospech. V rámci Všeobecného hospodárskeho záujmu následne ministerstvo prikáže takúto elektrínu distribučným spoločnosťam distribuovať, energetikám predávať. Pre nich, rovnako ako aj pre slovenské elektrárne, je toto však buď čistá strata, alebo nula. No a na dne tohto bermudského trojuholníka sa nachádza alobal. Ako som už spomenul na úvod, celý tento špás nás stojí ročne asi 100 miliónov eur a táto suma by podľa analýzy ministerstva mala každoročne stúpať. Výroba elektriny z domáceho uhlia by však paradoxne mala klesať. Takúto elektrinu pritom nikto nechce. A po spustení Mochoviec v roku 2018 bude takáto elektrina absolútne zbytočná. VHZ-ko, ako je skrátene nazývaný Všeobecný hospodársky záujem, nariadenie bolo podpísané až do roku 2030, v minulom roku ešte bývalým pánom ministrom Vasilom Hudákom. Z tohto dôvodu sme sa na najbližšiu schôdzu Národnej rady rozhodli predložiť jeden zákon, ktorý pracovne nazývame anti-alobalový. Jeho cieľom má byť sprehľadniť a sprísniť vydávanie rozhodnutí vo Všeobecnom hospodárskom záujme. Vydávanie Všeobecného hospodárskeho záujmu podľa tohto zákona by malo byť podmienené analýzou. Táto analýza je vyžadovaná už aj dnes, ale my v zákone jasne špecifikujeme, ktoré vplyvy majú byť hodnotené. Navyše, všeobecný alebo nariadenie vo Všeobecnom hospodárskom záujme bude možné vydať iba na 3 roky a každoročne sa bude musieť prehodnocovať a vyhodnocovať jeho účelnosť. Doteraz vydané platné nariadenie vo Všeobecnom hospodárskom záujme skončí svoju platnosť k 31. decembru 2017. Druhá časť nami predkladaného zákona sa týka zákona o regulácii v sieťových odvetviach. Tvrdíme, že pokiaľ predmetom Všeobecného hospodárskeho záujmu je výroba elektriny z domáceho uhlia, potom by úrad mal regulovať nielen cenu, ale aj samotnú komoditu, a to teda uhlie. Pretože práve náklady na uhlie sú najväčšou zložkou z tejto regulovanej ceny, ale táto je dnes predmetom obchodného tajomstva a do tej regulovanej ceny vstupuje jednoducho v plnej výške. Ako som spomenul, hrubá marža hornonitrianskych baní je dnes na úrovni 75%. Pri tejto vedomosti a pri vedomosti toho, že na spaľovanie takéhoto uhlia sa skladáme my všetci, považujeme takéto hospodárenie za absolútne neprimerané. Treba si uvedomiť, že aj na trhu s energiami máme takisto podniky, ktoré fungujú s nejakou maržou, ale táto marža sa pohybuje od 16 do 18, maximálne 20%. Ak nepočítame spoločnosti ako napríklad EUSTREAM. Touto novelou však nechceme zatvoriť hornonitrianske bane, naopak našim cieľom je celý systém zaviesť do ňoho spravodlivosť, systém a do energetiky, alebo energetiku ako takú samotnú odpolitizovať. Tak povediac, vybaliť uhlie z alobalu. Pokiaľ by však analýza Všeobecného hospodárskeho záujmu alebo jeho nariadenia preukázala, že podpora ťažby domáceho uhlia je naozaj neefektívna
a zbytočná. Potom ponúkame o riešenia, o ktorých by vám viacej povedala moja kolegyňa Anka Zemanová. Ďakujem pekne za slovo. Uvedený návrh zákona, ktorý plánujeme predložiť do Národnej rady, nemá len ekonomický efekt, ale má aj efekt ekologický. Včera Národná rada pristúpila k Parížskej dohode, tzv. Klimatickej dohode. Požadovali sme, aby tento materiál bol dopracovaný o analýzy a záväzky Slovenska, ktoré vyplynú z tejto dohody. Neboli nám predložené, takže ani nepoznáme, aké reálne ciele si postavila slovenská vláda k tomu, aby naplnila tieto záväzky. Takže jedna vec je papier, a druhá vec je skutky. A druhá vec sú skutky. A práve tu by tie skutky mohli byť. Klimatická dohoda totiž to nie je nič nové. Už v roku 2002 sa Slovensko zaviazalo k znižovaniu emisií pristúpením ku Kjótskému protokolu. A preto je paradoxné, že už od roku 2002, kedy by sme mali robiť opatrenia na zmiernenie klímy, keď si prečítame zdôvodnenia z rozhodnutí o vyhlásení VHZ-ky, kde sa píše napríklad pri rozhodnutí z 31. marca 2015 pre Slovenské elektrárne, že dôvodom pre vyhlásenie všeobecného hospodárskeho záujmu pre výrobu elektriny z domáceho uhlia je zabezpečenie bezpečnosti a spoľahlivosti elektrizačnej sústavy Slovenskej republiky a v súčasnosti sa v národných energetických politikách členských štátov EÚ dostáva do popredia využívanie domácich energetických zdrojov s cieľom znížiť závislosť, diverzifikovať energetické zdroje. Je to paradoxné, pretože práve náš eurokomisár Šefčovič, podpredseda Európskej komisie, chce zaviesť energetickú úniu, a ktorú vlastne on práve pripravuje. Alebo rozhodnutie z 5. oktobra 2015 pre spoločnosť Východoslovenská energetika, kde sa tiež píše v odôvodnení, že okrem uvedeného, vyššie uvedeného v tom rozhodnutí, využívanie domáceho uhlia na výrobu elektriny nevyhnutným predpokladom pre zabezpečenie bezpečnosti a spoľahlivosti dodávky elektriny, nakoľko tento zdroj elektriny nie je závislý na dovoze energetických súrovín ani na klimatických podmienkach. To znamená, že tie analýzy, ktoré sa doteraz robili, boli čisto ekonomické a vlastne nemali vyhodnotené dopady na životné prostredie. Tu chcem poukázať na to, že elektrárne Nováky sú jedným z top znečisťovateľov ovzdušia. Z Národného registra znečistenia ovzdušia som si len vybrala údaje za rok 2014 a treba povedať, že elektrárne Nováky prispievajú ako jeden z najväčších znečisťovateľov takmer 30 000 tón znečisťujúcich látok do ovzdušia, za ktoré samozrejme elektrárne musia platiť. Sú to v sume milióny eur, ale bez ohľadu na to je to v prvom rade znečistenie ovzdušia, je to poškodzovanie zdravia obyvateľstva, ktoré nie je vyčíslené v dopadoch tohto akože verejného záujmu. Samozrejme, že treba si uvedomiť aj to, že v prípade, keď by došlo schváleniu nášho zákona a uholné bane by museli vstúpiť na voľný trh, že či by dokázali takto fungovať naďalej. Je otázne, že či ten dopyt ľudí, ktorý je teraz len 3% fyzických osôb alebo teda drobných odberateľov, či by dokázali uživiť túto baňu. Čiže je legitímna otázka, že čo by bolo s týmito ľuďmi. Treba si ale uvedomiť, že riešenie je kúsok odtiaľ, 70 kilometrov južnejšie. Pri Nitre vyrastá výrobný areál automobilky Land Rover Jaguar, ktorý potrebuje šikovných ľudí ako sol. Vieme, že nemajú dostatok ľudí a naháňajú ich rôzne v zahraničí. A Jaguar je dotovaný z našich peňazí. Sú tam rôzne aj skryté dotácie, avšak keď by
došlo k tomu, že by bolo potrebné týchto ľudí preškoliť. Sú tu európske fondy, ktoré presne na tento účel by mohli byť vymedzené. A ak by sa dobudovala infraštruktúra, najmä tomu aj rýchlostná cesta, Cestopolčany, tak títo ľudia by sa mohli skutočne s prekvalifikáciou zamestnať v tomto areáli. Takže toľko z pohľadu významnosti, čo ja veľmi vítam a považujem za mimoriadne dôležité, že tie analýzy, ktoré navrhujeme, nebudú len ekonomické, ale práve naopak majú a budú musieť zohľadňovať aj tieto ostatné aspekty, environmentálne, sociálne, zdravotné a podobne. Toľko z mojej strany. A dnes, ako bol avizovaný, máme na tlačovke špeciálneho hostia, pána Petra Ďuriša z Európskeho inštitútu pre ochranu práv spotrebiteľa a právny štát, ktorý sa kvôli negatívnemu vplyvu podpory ťažby domáceho uhlia rozhodli podať sťažnosť na Európsku komisiu. A týmto mu dávam slovo. Nech sa páči. Ďakujem. Takže Európsky inštitút pre ochranu spotrebiteľa a právny štát vznikol hlavne z dôvodu toho, aby ochraňoval záujmy spotrebiteľov. Z tohto dôvodu sme už v septembri minulého roku podali žalobu na Okresný súd Bratislava 1, v ktorej žalujeme najväčších dodávateľov elektriny. V tejto žalobe napádame práve systém TPS, na ktorý sa skladáme všetci prostredníctvom platieb za elektrinu. Na tento systém sa skladajú aj slovenské domácnosti ako spotrebitelia, ktorých záujmy chránime. Dnes predkladáme Európskej komisii sťažnosť, ktorá sa týka len časti tohto systému. Podľa nás spoločnosť Hornonitrianske bane poberá neoprávnené výhody, na ktoré sa skladáme my všetci, ako aj vy, tak aj všetky spoločnosti, ktoré odoberajú elektriku. Z tejto nedovolenej štátnej pomoci profituje iba spoločnosť HBP, pričom táto pomoc nepodlieha žiadnej cenovej regulácii ani inej špecifickej kontrole. Poukazujeme hlavne na to, že túto pomoc má spoločnosť HBP poberať až do roku 2030, čo v prepočte na eurá znamená podporu v sume 1,5 miliardy eur. Toľko v skratke, ďakujem. Ešte môžem? Nech sa páči. Takže ja by som to iba na záver veľmi krátko zhrnul. Máme tu jednu zmenu zákona a máme tu jednu sťažnosť na Európsku komisiu. V žiadnom prípade nám nejde o to, aby sme tu zatvárali nejaké bane alebo vyháňali baníkov, rušili pracovné miesta. To ide iba o to, aby sme my zaviedli nejaký spravodlivý systém do toho, ako do dnešného dňa fungovali rozhodnutia vo všeobecnom hospodárskom záujme. A pokiaľ sa preukáže, že toto naozaj nemá žiaden efekt, tak by sme chceli ponúknuť aj nejaké riešenia, ktoré prezentovala Anka Zemanová. Nech sa páči, otázky. Dobrý deň, Haraxin Televízia. Ja mám hneď niekoľko otázok. Chcem sa opýtať, vy ste hovorili, že je to do 2030, ano. Ale spomenuli ste aj december 2017. To znamená, ano. Že to má niekoľko období, kedy by sa to dalo stopnúť, alebo to proste platí do 2030, čo je potom ten 2017? V minulosti bolo takto nariadenie vo všeobecnom hospodárskom záujme, to nie je nejaký nový výmysel. Nariadenia vo všeobecnom hospodárskom záujme fungujú od roku 2005. Vtedy to ešte bolo zavedené tou Dzurindovou vládou, ale všeobecný hospodársky záujem má riešiť nejakú akútnu situáciu. Vtedy to bolo nejaká podpora baníctva a jeho postupný útlm. Ale stalo sa z toho takým nejakým folklórom, že tieto nariadenia pokračujú až dodnes. Vždycky boli predĺžované na rok, maximálne na dva. A zrazu prišiel minulý rok, kedy bývalý minister hospodárstva toto predĺžil až do roku 2030. Čiže predtým sme mali tie nariadenia na rok alebo dva a zrazu to máme až do roku 2030. A to nie je jedno nariadenie, ale to je súbor nariadení. Jedno je pre slovenské elektrárne, jedno je pre distribučné spoločnosti alebo viacero pre distribučky, pre prenosovku a pre energetiky, aby to predávali. No a teraz my ideme v zákone ošetriť to, že ideme zmeniť štatút alebo ideme zmeniť znenie toho všeobecného hospodárskeho záujmu, ale musíme sa vysporiadať aj s tým, čo s tými, ktoré už existujú. A tam jednoducho vravíme dobre, tak nech dobehnú do toho 31. Každý rok analyzovať. Presne tak. Oni dobehnú, čiže zruší sa ten termín do toho roku 2030. Ten termín sa skráti na 31. december 2017 a následne, ak bude
nutné, ak analýza preukáže opodstatnenosť, tak sa opäť urobí VHZ-ko, ale už iba na 3 roky. S tým, že každoročne sa bude prehodnocovať. Ešte sa chcem opýtať, vy ste hovorili, že po roku 2018 bude zbytočná elektrina vyrobená v Novákoch. Prečo? No, dneska sme, trúfnem si povedať, tak bilančne vyrovnaní. To znamená, naša spotreba a naša výroba sú cca v balanse. Možno, že troška elektriny musíme doviesť. Ako náhle budú uvedené do prevádzky Mochovce, konkrétne tretí a štvrtý blok, tretí sa myslím, že uvažuje v 2018, ten štvrtý rok na to, tak my budeme vyrábať 8% viacej, ako si sami budeme vedieť spotrebovať. A z tohto pohľadu takáto elektrina, ktorú my ešte takýmto spôsobom dotujeme, pretože my za ňu dotujeme. Dotujeme ju my všetci v cene elektriny, nedotuje to štát, ale je to z verejných financií. Tak takáto elektrina bude úplne zbytočná, pretože my si budeme vedieť vyrobiť napríklad v tých Mochovciach tú istú elektrinu, ale nie za 60 eur, ale za 30. No a teraz, na jednej strane hovoríte, že po roku 2018 bude tá elektrina zbytočná, na druhej strane hovoríte, že je to jeden z top znečisťovateľov vzdušia, ale jedným dýchom dodávate, že ich zavrieť nechcete, veď už potom nemajú opodstatnenie tie bane, aby fungovali, navyše keď ponúkate možnosť zamestnať sa v Jaguáre a tak ďalej. Presne tak. Na čo ich potom presne potrebujú? Tak. My tvrdíme jedno. Pokiaľ sa zruší VHZ, toto VHZ sa nezruší pre hornotinárske bane, lebo ich sa to v podstate týka iba nepriamo, ale oni sú jediným prijímateľom takýto pomoci. A my hovoríme jedno. Ak sa preukáže neoprávnenosť, tak nech sa teda zavrú novácké elektrárne, ale súčasne bane nech fungujú ako chcú, ako klasická iná firma na trhu. To znamená, ak majú odberateľov, tak nech to uhlie naďalej ponúkajú. Proste nech sa stanú úplne štandardným prvkom na trhu s uhlím. Ako alternatíva, hej? Ako alternatíva, ale my napríklad dneska vieme, že 97% svojej produkcie predávajú práve slovenským elektrárňam. Keď si pozrite ich výročnú uzavierku, tak zistíte, že tržby sú 106 miliónov eur, a 100 miliónov z toho dostali iba od slovenských elektrární. Čiže naozaj je tam iba veľmi maličká čiastka z toho, čo predali externým alebo z iných činností, z ktorých majú tiež príjem. Čiže nezatvárať zatiaľ, ale ak sa preukáže, že to nemá zmysel, tak... Hornonitrianske bane Prievidza sú súkromnou spoločnosťou. Tak nech sa ako súkromná spoločnosť správajú. Okay. Nech sa páči. Marka Zdarendy, ste hovorili o tom, že by vlastne mala byť regulovaná tá cena toho umia, áno? Áno. Úradom pre reguláciu sektorových odvetví? Áno. Vy sa však aj teda viacerí politici kritizujete pre netransparentnosť cenotvorby, samotný úrad. Myslíte si, že toto opatrenie bude dostatočnou zárukou, aby tá cena bola stanovená správne? Čakal som takúto otázku. Regulácia, áno. Regulácia je zlá, zbytočná. Ale v prípade, keď máme na druhom konci regulovanú cenu uhlia a neregulujeme cenu komodity, tak je to troška také zlyhanie, by som povedal. Čiže ak si budeme my dneska regulovať uhlie ako komoditu, tak jedine v prípadoch, keď to uhlie bude predané na účely alebo v rámci toho nariadenia vo všeobecnom hospodárskom záujme. V žiadnom prípade nemôže byť cena uhlia regulovaná, pokiaľ bude ponúkaná na voľnom trhu. Čiže naozaj je to iba pre tento jeden účel. A tá otázka, že či je práve Úrad pre reguláciu sieťových odvetví tou správnou inštitúciou, ktorá by mala toto zastávať. No, ja sám kritizujem úrad, ale ja ho kritizujem predovšetkým cez postavu, cez pána predsedu Holinčíka. A ja tvrdím, že pán Holinčík tam nebude večne. Takže ja som presvedčený, že ten úrad sa jedného dňa stane transparentným a systémovým. Ešte jednu otázku na pána kolegu z inštitútu. Vy ste hovorili, že ste podávali žalobu na okresný súd. Áno. To znamená, že žalujete štát? Nie. Dodávateľov elektriky najväčších. To znamená západoslovenské, stredoslovenské a východoslovenské energetika. Že sa na tom systéme podieľajú. Presne tak. Podľa nás neoprávnene vyberajú poplatky od občanov. Ale na základe toho VHZ-ka to vyberajú, nie? Čiže asi... Ale nič, to už teraz nejdem do detaľa. V akom je to stave
A v akom stave je teraz, myslím, termínovo, technicky vaša sťažnosť na Európsku komisiu? Sťažnosť bude dneska podaná, čo sa týka žaloby. Žaloba je na súde, čakáme na vytýčenie prvého pojednávania. A, OK. Ďakujem. Ak ma potom niekto zaujíma o tú sťažnosť, máme ju tu aj v printovej verzii, takže kľudne si to môžete zobrať. Duman, Hospodárske noviny, prosím, zase ešte jednu vec chcem opýtať. Vy hovoríte, že nechcete zatvárať tie bane, ale zároveň im chcete odpíliť 97% odberateľa, čo povedzme si úprimne je likvidácia. Nie je to z vašej strany tak trochu ako alibistický krok, že my ich síce nezatvoríme, ale iba ich zlikvidujeme? Ďakujem. No ja sa vás možno, že opýtam proti otázkou. Je v poriadku, že štát vytvára toho jedného odberateľa a my všetci sa na ňo skladáme? Toto si myslím, že nie. A hlavne pokiaľ je tam naozaj tá hrubá marža 57%. To znamená, že my si nejakým spôsobom dneska neregulujeme tú cenu toho uhlia. Čiže ak oni budú fungovať na voľnom trhu, nech sa páči. Aj tie elektrárne kľudne nefungujú ďalej, ale nie prostredníctvom nariadenia vo všeobecnom hospodárskom záujme. To znamená, nech kľudne vyrábajú tú elektrínu, predávajú za trhovú cenu a za trhovú cenu nech nakupujú aj to uhlie. A v tom prípade je to všetko v poriadku. Ale nemôže tu byť štát, ten veľký diktátor, ktorý povie, a vy budete vyrábať, vy budete dodávať a za takúto cenu. Toto není ani liberálne, ani demokratické. To asi všetci vedia, že to nebude možné, aby oni fungovali sami bez toho, aby boli dotovaní. Čiže naše otázky skôr smerovali k tomu, že prečo rovno nepoviete, že to treba zavrieť, že je to nezmysel. To je len na vysvetlenie. My sme trhovo orientovaní. Nech trh urobí to, čo treba. Management dostáva celkom slušné peniaze na to, aby vyriešili tento problém. To je môj osobný pohľad. Ako spoločnosť, ktorá je založená a postavená na jednom odberateľovi, ktorý tvorí 90%, tak to je zanedbanie ich povinností, aby diverzifikovali tieto rizika, lebo je úplne normálne, že raz mi môže odísť. To je môj osobný pohľad. Ja ešte môžem doplniť len ten environmentálny pohľad ako jeden z najväčších zdrojov znečistenia a vypúšťania emisí do vzdušia, tak keby tieto emisie neprodukoval elektrárne Nováky, tak vlastne môžu sa zobchodovať na trhu s emisiami a rozhodne sa zlepší životné prostredie. Čiže to sú tiež výdavky, prečo ideme, ničíme životné prostredie, nejakou dotovanou, alebo všetci na ňu skladá s podporou štátu, alebo to, na ktorú sa skladáme všetci a v podstate to nie je potrebné. Ale na druhej strane naozaj, keď sme povedali jednu vec, vidíme aj riešenia, ktoré sú reálne.